Ionizácia plynov. V tejto téme sa budeme rozprávať o tom, či môžu alebo nemôžu, a keď môžu, tak ako môžu byť plyny elektrickými vodičmi. Čiže budeme sa rozprávať o vedení elektrického prúdu cez plyn. Ten náš výklad bude obsahovať bude to jedna snímka, bude mať tri pojmové mapy, ktoré vidíte tu. No a my hneď môžeme začať tou prvou pojmovou mapou. A to je teda mapa, kde máme na začiatku otázku, že či teda vedú plyny elektrický prúd. Keď sa nad tým zamyslíte, tak asi vás napadne, že pravdepodobne nie, lebo keby viedli, tak by bolo veľmi nebezpečné mať napríklad elektrickú zásuvku v miestnosti, pretože vlastne, keby elektrický prúd bol vedený plynom, vzduchom napríklad, no tak ten prúd by z tej zásuvky vychádzal k nám a mohol by nás kľudne zabiť. Keďže také nič sa nedeje, tak z toho usudzujeme, že asi vodičmi veľmi nie sú. Tie plyny za normálnych podmienok elektrický prúd nevedú. Môžeme urobiť taký pokus. Keď nabijeme elektroskop nejakým nábojom, vidíme, že ručička je vychylená a tá ručička zostáva vychylená dosť dlhú dobu. Ak teraz zasvietime na tento elektroskop ultrafialovými lúčmi, ultrafialovým žiarením, ionizujúcim žiarením, tak zistíme, že ručička veľmi rýchlo klesne k nule. Čo sa stalo? Pravdepodobne tie ultrafialové lúče vytvorili podmienky vo vzduchu také, že začal byť vodivý a že odviedol elektrický náboj stadial z tejto ručičky a stadial to do zeme. Čiže ultrafialové lúče dokážu spôsobiť to, že vzduch dokáže byť elektrickým vodičom. Ožiarenie ionizujúcim UV žiarením zrejme vytvára v plyne voľné nosiče náboja, lebo len vtedy môže niečo viesť elektrický prúd, keď tam sú voľné nosiče náboja. No a teda elektrický prúd môžu viesť aj plyny za predpokladu, že budú obsahovať voľné nosiče s nábojom. Musí nastať ionizácia plynu. Tomuto ultrafialovému žiareniu hovoríme ionizujúce nie nadarmo, ale práve preto, lebo ionizuje plyny a dokáže z nich vytvárať, ale nielen plyny, samozrejme aj iné látky, dokáže vytvárať pohyblivé náboje, čiže voľné nosiče náboja v plyne. To ultrafialové žiarenie, tu máme aj tú prvú fotografiu našej látky, tu je obrázok tzv. Ortuťovej výbojky, ktorá sa používa ako zdroj ionizujúceho UV žiarenia, napríklad na dezinfekciu prostredí niektorých, kde je potrebné zabezpečiť, aby tam neboli mikroorganizmy a tak ďalej. Toto je veľmi nebezpečná výbojka, vystavovať sa ktorej žiareniu je nebezpečné, môže dôjsť k poškodeniu zdravia, k popáleninám, k poškodeniu očí, kože a tak ďalej. Používa sa za veľmi dobre strážených podmienok, čo sa týka bezpečnosti pri práci. Hej. Čiže toto tu je tá výbojka, ktorá by sa tu dala použiť na tento experiment. Dobre, poďme teraz konkrétnejšie k druhej pojmovej mape. Čiže budeme sa teraz baviť o ionizácii plynu a teda o podmienkach vzniku tej vodivosti plynu, že kedy môže teda začať viesť. Takže prvá myšlienočka je toto. Ionizácia plynu, čo to je? Je to dej, pri ktorom sa odtrhávajú z neutrálnych molekúl plynu elektróny. Zvyšky molekúl sú kladné jóny. Čiže keď máte neutrálnu molekulu napríklad kyslíka a zachytí UV žiarenie, tak z tej molekuly kyslíka, ktorá je pôvodne neutrálna, môže byť odstránený alebo v podstate vytlačený elektrón, ktorý poletí preč. No a tým pádom tá molekula kyslíka pôvodne neutrálna sa stane záporne nabitou, čiže vznikne anión. Čiže vznikne kation, nie záporne nabitá, ale bude kladne nabitá. Čiže keď z neutrálnej molekuly odletí elektrón odletí preč, tak tá molekula zostane kladne nabitá a vznikne teda kation toho kyslíka. Môže sa stať, že keď ten elektrón letí preč a narazí do neutrálnej molekuly, tak vytvorí z tej neutrálnej molekuly a zachytí sa tam, tak vytvorí z nej aj anión. Čiže v tom plyne, vďaka pôsobeniu UV žiarenia, ktoré dopadá, to UV žiarenie nám tu dopadá stadial, tak môžu vznikať nám kationy plynu, elektróny voľné a
anióny, keď zachytia neutrálne atómy tie elektróny. Čiže máme tam tri typy pohyblivých nosičov náboja. Prečo pohyblivých? No lebo elektróny a všetko toto, čo tu je, sa môže v plyne voľne pohybovať. Viete, že v plyne sú tie častice ďaleko pomerne od seba, lietajú po priamkách, dokedy sa s niečím nezrazia. Dobre, vonkajší prostriedok, ktorým vyvolávame ionizáciu plynu, nazývame ionizátor. V tomto zmysle to UV žiarenie, ktoré bolo tu použité, ktorého zdrojom je táto lampa, je ionizátorom. Ionizujúce žiarenie je tu v tomto prípade ionizátorom. Nemusí to byť len ionizujúce žiarenie, môže to byť iný spôsob, môžem použiť iný spôsob na ionizáciu vonkajšiu, ale najčastejšie to môže byť práve to UV žiarenie. Dobre. Špeciálny typ ionizácie bez pôsobenia vonkajšieho ionizátora je ionizácia nárazom. A teraz, ako ona vlastne vzniká? Čo to vôbec je a ako to vzniká? Nastáva, ak nejaká častica, čo ja viem, elektrón alebo ión, narazí do neutrálnej častice a vyrazí z nej elektrón. Čiže predstavme si, že máme veľmi, veľmi rýchlo letiaci elektrón, ktorý nám tu nabúra do neutrálnej molekuly, čo ja viem, dusíka. Keď takýto elektrón nabúra do neutrálnej molekuly dusíka, môže sa stať, že tá zrážka bude taká nepružná, že vyrazí sa vonku z tej dusíkovej molekuly elektrón, no a pôjde nám preč potom už kation, zvyšok, hej, kladný zvyšok. Čiže inými slovami, keď má tento elektrón dosť veľkú energiu, tak sa nielenže odrazí, ale môže vybiť z tej neutrálnej molekuly, môže z nej vybiť von ďalší elektrón. A takáto ionizácia sa nazýva ionizácia nárazom. Pri ionizácii nárazom hrajú elektróny dôležitejšiu rolu ako jóny. A ten dôvod je v podstate veľmi jednoduchá myšlienka. Totiž, keďže sú elektróny ľahšie, tak pri tej istej kinetickej energii, keď má elektrón nejakú kinetickú energiu a rovnakú kinetickú energiu, keď má, čo ja viem, kladný jón, tak ten elektrón sa pohybuje rýchlejšie, pretože je, dajme tomu, ja neviem, 4000 alebo koľko tisíckrát ľahší. Takže tým pádom má elektrón väčšiu rýchlosť a tým pádom za jednotku času stihne naraziť do viacerých, alebo má šancu naraziť, má väčšiu pravdepodobnosť naraziť do viacerých neutrálnych atómov alebo molekúl ako taký nabitý ion. Lebo mimochodom ionizácia nárazom nemusí teda nastávať len tým, že elektrón narazí do neutrálnej molekuly, ale môže to byť aj ion, ktorý narazí do neutrálnej molekuly. Čiže aj nárazom ionu do neutrálnej molekuly môže nastať ionizácia nárazom, ale pri tej ionizácii nárazom to, čo je dôležitejšie z týchto dvoch prípadov, je práve prípad elektrónov, pretože elektróny majú väčšiu pravdepodobnosť stretnutia sa s neutrálnymi iónmi, s neutrálnymi teda atomami alebo molekulami, a to z toho dôvodu, že letia o mnoho väčšou rýchlosťou pri tej istej energii, keď majú tú istú energiu ako ióny letiace, no tak preletia väčšiu vzdialenosť a tým pádom majú väčšiu šancu zrážky. Dobre, teraz prichádzame k takému jednému zaujímavému pojmu ionizačná energia. Čo to je ionizačná energia? Je to najmenšia energia potrebná na uvoľnenie elektrónu z neutrálnej častice. Čiže keby sme mali neutrálnu molekulu dusíka a poslali by sme k nej pomalý elektrón, tak sa nič nestane. Neuvoľní nám vonku elektrón z tej neutrálnej molekuly, nevybije von elektrón. Keď dáme trošku väčšou rýchlosťou, stále ešte nevybije. Ale keď už bude mať dosť veľkú energiu na to, aby ho vybil, tak vtedy povieme, že má práve tú ionizačnú energiu. Najmenšia možná energia, ktorou keď narazí do tohto a vybije von elektrón, je ionizačná energia. Je to energia potrebná, najmenšia energia potrebná na uvoľnenie elektrónu z neutrálnej častice, na vybitie elektrónu von. Vyjadrujeme ju v jednotkách typických pre mikrosvet, a to sú elektronvolty. Kinetickú energiu 1 elektronvolt, to si iste pamätáte, získa častica s elementárnym nábojom Q rovné malé e pri urýchlení potenciálovým rozdielom 1 volt. Iste si spomeniete, že keď máte kondenzátor, a tu sú jeho dosky, tak pokiaľ táto doska, dajme tomu, je záporná a táto doska kladná, táto by bola, dajme tomu, že uzemnená,
doska, tak odtiaľ tu, keby sme zobrali z pokoja vylietajúci elektrón, tak ten elektrón bude od tejto dosky odpudzovaný a priťahovaný k tej, prejde sem, k tejto druhej doske, tu dôjde, no a pritom, jak pôjde, bude celý čas na neho pôsobiť elektrická sila v tomto smere, bude ho urýchľovať, čiže jeho energia bude narastať. A keď sa použije zákon zachovania energie, tak sa môže zistiť, že akú má na konci kinetickú energiu. Ukazuje sa, to sme riešili na predchádzajúcich hodinách, že kinetická energia tohto elektrónu tu sa dá vypočítať veľmi jednoducho ako náboj tej častice krát rozdiel potenciálov, čiže krát U, napätie medzi tými doskami. Toto je kinetická energia, lebo na začiatku ten elektrón má len potenciálnu energiu a na konci sa tá celá zmení na kinetickú energiu. Hej, čiže v podstate dochádza ku premene energie jednej na druhu. No a teraz, o čom tu teraz je reč? Je tu reč o tom, že ak za kvečko dosadím E a za účko 1 V, tak dostanem špeciálnu kinetickú energiu, ktorej sa hovorí 1 elektronvolt. To vznikne tak, že elektron násobím voltom. A to je kinetická energia, ktorú by získal elektron pri prechode medzi dvoma doskami kondenzátora, medzi ktorými je napätie 1 volt. A pokiaľ by ten elektron teda bol to elektrón. Môže to byť aj proton, ale ten by letel opačným smerom. Aj ten má náboj Q rovné E, čo sa týka veľkosti. Áno. Čiže 1 elektron volt je rozumná jednotka pre meranie kinetickej energie. Keď má niečo napríklad kinetickú energiu 5 elektronvoltov a je to elektrón a má 5 elektronvoltov, tak vieme, že bol urýchlený napätím z pokoja napätím 5 voltov a na jeho zastavenie nám treba napätie 5 voltov. Čiže keby sme ho chceli ubrzdiť, tak ho ubrzdíme napätím 5 voltov. No, takže toľko o elektronvoltoch. No a tu mám tabuľku ionizačných energií niektorých prvkov. Čiže prvky rôzne majú rôzne veľké ionizačné energie. Napríklad vodík, keď chceme ionizovať, tak potrebujeme dodať mu energiu aspoň 13,6 elektronvolta. Pri dusíku 14,5 a tak ďalej. To vidíte v tejto tabuľke. Čiže sú to rôzne veľké, ale sú to rádovo desiatka alebo jednotky až desiatky elektronvoltov. Ale nie sú to veľké tie ionizačné energie. Dobre. Teraz sa pôjdeme pozrieť, že ako vypočítať kinetickú energiu častice s nábojom E získanú urýchlením spokoja v elektrickom poli s intenzitou E na dráhe s dĺžkou L. Môžeme si to tu na takto pozrieť. Keď tu nás zoberiem jednu dosku, tú druhú, dosky kondenzátora, táto tu bude uzemnená a takto odtiaľ sem, tu bude plus, tu bude mínus, takto pôjde elektrické pole E, elektrické pole. No a dajme tomu, že odtiaľ sem nám prejde elektrón, čiže zo stavu 1 do stavu 2 nám prejde elektrón, prejde po dráhe L, pôjde týmto smerom, sila na neho bude pôsobiť evidentne v smere doprava, lebo elektrické pole ide doľava, čiže toto je elektrická sila Fe, ktorá pôsobí na ten elektrón. No a teraz, chceli by sme vypočítať, že akú bude mať na konci kinetickú energiu. Tak môžem na to ísť tak, že môžem si uvedomiť, že prírastok tej kinetickej energie toho elektrónu sa bude rovnať vlastne práci elektrických síl. Práca elektrických síl to je Fe krát dráha, ktorá je v tomto prípade L. No a teraz môžem to ďalej rozpísať, že Fe elektrická sila je náboj krát intenzita elektrického poľa, konkrétne veľkosť tej intenzity, no a krát L. No a keď ešte si uvedomím, že ten náboj je E, no tak dostanem, že to sa rovná malé E krát veľkosť intenzity E krát L. Čiže prírastok kinetickej energie je taký. No ale keďže na začiatku nemal žiadnu kinetickú energiu a na konci má nenulovú, tak prírastok kinetickej energie je kinetická energia na konci, to je 1 polovica mv na druhú, mínus kinetická energia na začiatku, čo je 0, tak preto tu budem mať 1 polovica mv na druhú.
toto tu je spôsob, ako vypočítať rýchlosť elektrónu alebo energiu, keď chceme celkovo elektrónu alebo inej častice pri urýchlení na nejakej dráhe. Čiže čím na väčšej dráhe sa urýchľuje, tak tým má väčšiu energiu. Z toho tu vyplýva takáto myšlienka. Čiže čím dlhšie môže voľne letieť v elektrickom poli elektrón bez toho, aby sa zrazil s nejakou inou časticou, na tým väčšiu energiu sa dostane a tým pádom má väčšiu šancu ionizovať pri náraze. Dobre, toľko k týmto vzorcom. No a teraz posledná myšlienka. V plynnom vodiči prebieha aj opačný proces k ionizácii. Viete už, čo je to ionizácia, keď sa neutrálne molekuly alebo atómy pôsobením vonkajšieho ionizátora zmenia na kation a elektrón. Takže existuje opačný proces a to je rekombinácia. Keď sa dvojica opačne nabitých častíc spojí do neutrálnej molekuly alebo častice. Medzi ionizáciou a rekombináciou nastane pri istom počte ionizovaných častíc dynamická rovnováha, keď sa za jednotku času ionizuje rovnako veľa neutrálnych častíc, ako ich vznikne rekombináciou. Čiže keď za jednotku času rovnako veľa sa rozbije neutrálnych častíc, ako sa ich znovu späť spojí rekombináciou, tak vtedy nastala rovnováha. Ak sa za jednotku času ionizuje viac neutrálnych častíc, ako ich vzniká rekombináciou, tak potom začne počet ionizovaných častíc stúpať, no ale tým pádom sa začne zväčšovať aj rýchlosť rekombinácie a nastolí sa rovnováha, hej, po čase. Ak sa za jednotku času ionizuje menej neutrálnych častíc, ako ich vzniká rekombináciou, čiže keď sa ionizuje menej, ako ich vzniká rekombináciou, tak ich bude ubúdať, počet ionizovaných častíc bude klesať a po chvíľke znovu nastane rovnováha. Hej. Čiže toľko k tej prvej pojmovej mape. Druhá pojmová mapa sa bude týkať mechanizmu vedenia elektrického prúdu v plyne. Aký je ten mechanizmus vedenia prúdu v plyne? Tak tu si to predstavme na takomto obrázku. Budeme mať ionizátor, to je ultrafialové žiarenie, nám bude dopadať do priestoru medzi dvoma platňami kondenzátora, medzi ktorými je vzduch. A tu mám zdroj vysokého napätia a galvanometer, ktorý mi meria prúd. Čo môžem zistiť? Platňový kondenzátor, ktorý tu mám, obsahuje v tom priestore, ktorý je medzi tými platňami, nejaké katióny. Tie katióny sa budú pohybovať evidentne k tejto elektróde, ku zápornej elektróde, ktorá sa bude nazývať tým pádom katóda. Sú tam nejaké voľné elektróny, ktoré sa budú pohybovať k tejto elektróde, ktorá sa bude volať tým pádom rozumným spôsobom anóda. Čiže anóda je tá elektróda, kde letia záporné elektróny, toto je elektrón. No a máme tam aj záporné jóny, ktoré tiež pôjdu k tejto tu anóde. Čiže toto sú tie veci, čo tam lietajú v tom priestore. Hej. Prečo lietajú? Lebo tam sú. A ako sa tam dostali? Cez ionizátor. Vďaka ionizácii sa tam dostali tieto častice. No a teraz, tu je to rozpísané. Katióny sa pohybujú k zápornej elektróde, kde priberajú elektróny a neutralizujú sa. To znamená, že keď taký katión priletí sem, staďal z obvodu získa elektrón, neutralizuje sa a máme tým pádom vyriešený. Keď elektrón príde sem, odovzdá, ten elektrón je pohltený v tejto anode a ide ďalej do obvodu. No a keď sem príde anión, tak odovzdá svoj elektrón a tiež sa neutralizuje. Čiže toto tri veci sa tam dejú. Aniony sa pohybujú ku kladnej anode, kde odovzdajú elektróny a tiež sa neutralizujú. Elektróny letia ku anode, v ktorej sú pohltené. Pri svojom pohybe medzi elektrodami môžu nabité častice ionizovať neutrálne častice nárazom. To znamená, že medzi tým, jak ten elektrón letí k tej anode, má šancu sa zraziť s nejakou neutrálnou molekulou, s neutrálnou časticou a ju ionizovať a vytvoriť nový voľný elektrón a nový nejaký katión voľný. Čiže pokiaľ má dosť veľa dráhy na to, aby nadobudol dostatočnú kinetickú energiu, tak a nezrazí sa pri tom s ničím, tak môže sa potom zraziť a ionizovať. Čiže bude tam prebiehať aj ionizácia nárazom v rôznej miere.
Elektrický prúd v plynoch je spôsobený spôsobený usporiadaným pohybom týchto voľných elektrónov a iónov. A ten elektrický prúd, ktorý tu vznikne, keď to tamto tak pekne prúdi, hej, tu medzi tým máme elektrické pole, ktoré ide od plusu k mínusu, a keď to tam všetko tak pekne prúdi, tak tomuto elektrickému prúdu, ktorý tu vznikol, hovoríme elektrický výboj. Čiže elektrický výboj, to je ten jav, keď plyn vedie elektrický prúd. Toto sa chápe pod názvom výboj. No a teraz kratučko k tomu, aké druhy výboja poznáme. Existujú dva druhy výboja. Existuje tzv. Nesamostatný výboj, a to je taký výboj, pri ktorom platí toto, že ak odstránim vonkajší ionizátor, čiže napríklad vypnem tú UV lampu, tak výboj zanikne, lebo rekombinácia prevýši ionizáciu nárazom. Proste jediný spôsob, jak pri nesamostatnom výboji ako získavame jóny v tom priestore a elektróny, je práve cez ionizátor. Ionizácia nárazom je zrejme zanedbateľná vtedy, a preto keď sa vypne vonkajší ionizátor, no tak rýchlo všetky ióny rekombinujú. V priestore medzi platňami kondenzátora nebudem mať, čo by viedlo elektrický prúd, a výboj teda zanikne. Čiže toto je nesamostatný výboj. Nastáva pri malom napätí medzi elektrodami. A teraz samostatný výboj, to je opak toho. Samostatný výboj má túto vlastnosť, že keď odstránim vonkajší ionizátor, to znamená, keď vypnem túto UV lampu, keď tam nebudem púšťať UV žiarenie, tak výboj potrvá aj ďalej. Potrvá aj naďalej. A teraz, jak to on môže urobiť, že potrvá aj naďalej? No zrejme, po vypnutí lampy sa stane to, že nám začne chvíľočku tá rekombinácia prevládať, hej, rekombinácia nám začne prevládať, no lenže my si uvedomme, že keď tam máme dosť veľké napätie medzi elektrodami a dosť veľké elektrické pole, tak tá ionizácia nárazom už dokáže kompenzovať straty, ktoré boli straty voľných nosičov náboja vzniknuté vďaka rekombinácii, a pokiaľ ionizácia nárazom, ktorá tam prebieha, dokáže toto robiť, no tak sa bude udržovať alebo dokonca rásť počet voľných nosičov náboja. Čiže tuto máme aj pekne zhrnuté písomne, že po odstránení vonkajšieho ionizátora výboj pokračuje ďalej, keďže elektrické pole medzi elektrodami je dosť silné na to, aby sa ionizáciou nárazom uvoľňovalo dosť nových elektrónov a iónov. Pri istom napätí dochádza k lavínovitému zvýšeniu počtu iónov. To znamená, že jeden elektrón rozbije neutrálnu molekulu, a potom rozbití odrazu mám dva voľné elektróny. Tie sa ďalej urýchľujú, každý rozbije svoju neutrálnu molekulu a mám potom odrazu z každého ďalšie dva, čiže už mám v hre 4. A počet tých elektrónov, ktoré tam budú, a počet voľných iónov bude lavinovito narastať po každej ďalšej zrážke. Lavinovité zväčšovanie počtu nastane teda pri dosť veľkom napätí, keď produkcia iónov vytvára ďalšiu produkciu iónov a tá ďalšiu a tá ďalšiu. To sa stane vtedy, keď napätie medzi elektrodami prevýši nejakú hodnotu. A tej hodnote, ktorá dokáže spustiť samostatný výboj, sa hovorí zápalné napätie. Čiže zápalné napätie vzniká vtedy, keď vonkajšie napätie medzi elektrodami prekročí istú hodnotu. Keď prekročí istú hodnotu, bude tam už dosť veľké pole na to, aby urýchľovalo elektróny natoľko, aby vytvárali aby ionizovali nárazom a aby vznikalo zväčšovanie počtu tých voľných nosičov náboja, tak vtedy už hovoríme, že sme dosiahli zápalné napätie. Dobre, toľko k dnešnej téme. V ďalšej téme sa potom budeme venovať podrobnejšie elektrickému výboju, rôznym prípadom elektrického výboja a elektrickému výboju v zriedených plynoch. To je všetko.